9-miestny mikrobus Fiat Ducato, ktorý u nás patrí do kategórie mikrobusy štandard. Obľúbené je hlavne teda pre dovolenkárov v letných sezónach, ale takisto aj na lyžovačky, rybačky v severských krajinách ako sú Norsko alebo Švédsko, pretože je veľmi priestranné. Vôjde sa tam úplne v pohode 9 ľudí a s kompletnou batožinou. Tu vzadu je 6 plnohodnotných sedačiek. Stredná rada, krajné sedačky majú aj uchytenie Isofix. Každá jedna sedačka má bezpečnostný pás a sedačky majú v strede lakťové opierky. Dopredu sa okrem vodiča zmestia ešte dvaja pasažieri. Tieto auta sú s manuálnymi 6-stupňovými prevodovkami. Každé vozidlo má samozrejme klimatizáciu. Klimatizáciu si v separe viete ovládať aj vzadu. Vozidla sú priestranné, vhodné pre cestovanie až 9 osôb. Využívajú sa tieto vozidlá aj v zimných mesiacoch, kedy potrebujete mať auto s veľkým batožinovým priestorom, teda batožina pre 9 ľudí, udice, lyže, bicykle a tak ďalej. Týchto aut máme niekoľko, všetky sú pripravené aj v zimných mesiacoch. Ak by ste mali záujem o prenájom aj takéhoto vozidla, dajte nám vedieť na autakošice.sk.